Drahí moji, máme tu rice zoslanie Ducha Svätého a ja mám vždy takú nostalgiu, mám taký smútok, že Duch Svätý má len jednu nedeľu, že tu rice sú len jednu nedeľu, pretože častokrát je to taký nepoznaný Boh, tretia božská osoba. Vieme, keď sa prežehnávame, že je tam niekde, ale až kdesi na konci, ako keby len kdesi v kúte, ako si jej bokom od toho všetkého. A predsa každý jeden z nás ho potrebujeme. Každý jeden z nás ho potrebujeme do nášho života, pretože v ňom sú dobré rozhodnutia, v ňom sú správne rozhodnutia. Ak si jeho uctievame, ak jeho zvelebujeme v našom živote, nás vedie. Bude sa nám prihovárať, bude neustále klopať na naše srdce, bude nás pozývať do dobrých skutkov, bude nám ukazovať veci, ktoré treba dať do poriadku. V blahej pamäti žil jeden charizmatický kňaz, veľmi charizmatický kňaz, ktorý stál pri zrode charizmatickej obnovy vo svete katolíckej cirkvi, Emiliano Tardif, Francúz. A on častokrát robil stretnutia také, že vyprosoval Ducha Svätého v Parlemoniálu vo Francúzsku, kde sa zjavuje Božie srdce Ježišovo Margite Márii à la coq. A na tomto mieste dal Eucharistiu a len skrze Eucharistiu Ježiš zošli svojho ducha, ako si prislúbil Eucharistický Ježišu, zošli na všetkých nás svojho Ducha Svätého, tak ako si prislúbil, že ho potrebujeme. A diali sa zázraky, diali sa veci, diali sa uzdravenia. Pamätám si v živom prenose, keď to bolo, že bola tam žena, o ktorej prorokoval, že čaká dieťa, ale zobrala si lieky, pretože bola chorá, ona ešte nevedela, že čaká to dieťa. Zobrala si lieky a tie lieky poškodili to dieťa, ktoré sa tam vyvíjalo. Ale práve vtedy on videl, ako Duch Svätý uzdravuje to dieťatko, na novo sa stávalo celistvé, na novo sa stávalo zdravúčke zdravé. Na novo sa dotýkal Boh tohoto dieťaťa v lone mami. A ona potom prišla a svedčila, že áno, nedala som si zobrať, aj keď odporúčali doktori, nedala som si zobrať, pretože som túžila, aby Boh niečo urobil a on urobil. Spomínam si na to, ako Emiliano cestoval, pretože ho pozvali na inú charizmatickú konferenciu vo svete a bolo to v lietadle, kedy videl jednu letušku a Duch Svätý mu povedal, chod za ňou a chcem jej vliať útechu. Pretože on je utešiteľ práve v takých situáciách, keď sa udeje niečo ťažké, niečo zlé, chod za ňou a povedz jej, aby išla na svätú spoveď. Je to katolička, povedz jej, aby išla na svätú spoveď, pretože takto pomôže svojmu zosnulému manželovi, ktorý prednedávnom zomrel. Keď sa dobre vyspovedá, takto mu pomôže. A skutočne on išiel za ňou a ona hovorí, že viete čo, dajte mi 15 minút. Potom zatiahli záves, ospovedali v takej kabinke. A skutočne celá sa premenila a keď uvideli ostatné letušky, tak išli ešte jedna a ešte druhá. A dokonca tam bola aj nejaká moslinka, nad ktorou sa potom ešte pomodlil. Toto je to, ako chce konať Duch Svätý. My ani nevieme, že čo spustí, akú reťazovú reakciu dobrá spúšťa Duch Svätý v našom živote, ak mu dovolíme, ak mu dáme príležitosť, ak ho poprosíme, ak ho vpustíme do nášho života, ak sa nepýtame sami seba alebo druhých ľudí, pretože tam sa môžeme častokrát pomýliť. Ale ak sa opýtame jeho, tak musí ti dať správnu odpoveď, musí ti dať riešenie. Toto je to, čo hovoril častokrát Emiliano Tardif kňazom, že musíte pustiť všetky ohľady, musíte zabudnúť na svoju reputáciu, musíte zabudnúť na to, akú máte pred ľuďmi
reputáciu. A pýtajte sa Ducha Svätého, čo od vás chce, čo chce povedať konkrétne týmto ľuďom, čo chce povedať konkrétne. Viete, čo stáva sa, že keď sa opýtam Ducha Svätého, v každej dedine mám inú kázeň. Prečo? Pretože je tam nejaký človek, ktorý potrebuje nejakú časť z toho počuť, ktorá ho zachytí. Takto koná Duch Svätý. A ja mu dávam brzdu, ak sa pozerám na ľudí a poviem si, ale tak hádam, o tomto nebudem hovoriť, aby som nikoho neurazil, aby som sa nikoho nedotkol, aby mi nikto neodišiel z kostola do iného kostola, kde mu budú hladkať uška. Aby som nestratil nejaké eurá zo zvončeka. Ak mám tieto ohľady, ak mám takéto svetské, ľudské ohľady, ja strácam Ducha Svätého, strácam citlivosť na Ducha Svätého, ktorý chce konať, častokrát chce konať v našich životoch. A nemôže, nemôže, pretože ma môže brzdiť vina, hanba, strach, najčastejšie strachy. Čo by si o mne pomysleli, keby... Prednedávnom prišiel chlap z diaľky, jeden kňaz ešte z väčšej diaľky ho poslal, že aby som sa pomodlil, lebo má tam nejaký problém, nejako sa mu nedarí v tom, čo podniká, nedarí sa mu. A on mi sľuboval ešte predtým, že pán Ferrer, čo budete potrebovať, v ktorom kostole, čo budete prerábať, tak to vám zafinancujem. To sa hodí, vždy sa to hodí, nie? Vždy sa to hodí. Vždy je čo prerábať, roboty ako na kostole, okolo každého. Začali sme sa modliť a mal tam takú prekážku, mal tam takého už narasteného, zlého, ktorý bol z kradnutia. Z nie dobre odvedenej práce, nekvalitne odvedenej práce, za ktorú si zapýtal príliš veľa. A toto je to, že všetko sa vám hodí, keď idete na ľudské, na výhody, keď idete na toto. No tak jasné, že ho zoberiete, jasné, že sa vám hodí. Ale keď vám Duch Svätý ukáže, že nie, nie takéto peniaze budú požehnané, že ešte sa ti to bude rozpadať na tom kostole. Nie takto. A pritom ten človek vyzerá fantasticky dobre, navonok, to je všetko fajn. Počujte, o tom toto je, že ak sa pýtaš Ducha Svätého, čo mám robiť vo svojom živote, riskujeme a my sa ho bojíme, priznajme si farbu, my sa ho bojíme Ducha Svätého, aby nám niečo neukázal, aby niečo, povieme mu, my si nerozumieme Duch Svätý a je to správne, my nerozumieme, ako koná Boh, pretože častokrát my už máme také plány. Keď je birmovka, viete, ak sa zaujímam o všetko, aby bolo navarené, aby bolo upratané, aby to moje dieťa malo všetko na sebe len tak, aby bolo načančané, aby boli tam ozajžite tie ovácie a všetko toto svetské okolo toho, aby sme nezabudli niekoho, nedaj Bože pozvať. No fajn. Ale je výborné, ak sa modlí rodina za toho birmovanca. Ak sa modlí celá rodina, aby sa otvoril, aby kráčal v Duchu Svätom, aby naplnil svoje poslanie v tomto živote. Je to také dôležité. Ja vám hovorím, je to tak dôležité. Bolí ma srdce. Zažil som včera. Nechcem ani počuť, viete, ale to je to, že... Boh vás presne postaví do tej situácie, ani nechcete, aby vám také uši narastli, že to počujete. Lebo čo ucho nepočuje, srdce nebolí, ako sa to hovorí, tak nejako podobne. Ale potom vás bolí, keď mama povie, že vieš, už len na túto spoveď, pôjdeš zajtra v sväté prijímanie a potom už nemusíš chodiť do kostola. Včera som to počul.
Toto je to naše, že stránime sa Boha, dávame ho nabok. Nedovolíme mu, aby konal v našich životoch. Ukracujeme sa, vedome odstrihujeme od mnohého požehnania, Ak Panna Mária ako 13-ročná pochopila, 13-ročná sa stáva matkou Božieho Syna, keď hovorí Duchu Svätému: áno, prijímam ťa, prijímam tvoje konanie v mojom živote a počni Mesiáša. Toto je to nádherné, ustavičné áno. Ona plná milosti, dostáva nadmieru milosti. Je to ona, ktorá hovorí v Medžugorji: drahé deti, všímajte si životy svetcov, pretože oni celou bytosťou túžili po nebi. Všímajte si ich životy, aby ste aj vy zatúžili po nebi. Toto všetko je tu do času, ale tam to je večné. Tento svet ti bude hovoriť: úži si tento život. A my nadovšetko teraz plánujeme cesty, dovolenky, len aby sme dohnali to zameškané. Svet ti hovorí: úži si každý deň. Žij naplno. Život je krátky. A svetci ti hovoria: večnosť je dlhá. Dobre sa na ňu priprav. Večnosť je dlhá. Dobre sa na ňu priprav. To je úplne dve mentality, ktoré sa bijú. Dve mentality. A ty si vyberáš, ktorú chceš žiť. To je to tvoja voľba. Je to tvoj výber, čo chceš žiť, ako chceš žiť. Vyberaj dobre. Vyber si správne. Prídu druhé Turice. Seriózne vám hovorím, prídu druhé Turice, ktoré hovorili svätci, mystici, stigmatici v priebehu 400 rokov. Druhé Turice, vyliate Ducha Svätého, triumf nepoškodeného srdca Panny Márie. Toto všetko je pripravené, pretože sme otupeli. Musím vám povedať toto. Žijeme v takej sebestačnosti. Sice v kríze, ale v takej sebestačnosti, že Pane Bože, v podstate ťa ani nejako nepotrebujem. Sme uspatí hriechom, sme uspatí na mnohé veci dokážeme, s mnohými vecami tohoto sveta dokážeme súhlasiť. Ani nevidíme, ako sa rútime do priepasti, aká široká je naša cesta. Príde niečo, čo zasiahne každého jedného človeka. Niečo, čo zasiahne všetkých ľudí, či sú veriaci, neveriaci, malí, veľkí. Môj kríž, predpovedal Ježiš, bude svietiť na oblohe 7 dní a 7 nocí. Bude neustále vyžarovať svetlo, bude to znamenie, na ktoré čakal môj ľud. Tí, ktorí čakali, tí, ktorí ho milujú, môj ľud. Tí, ktorí neveria, zažijú veľký zmetok. Veda sa bude usilovať podať vysvetlenie toho, čo vedecké vysvetlenie nemá. Bude to nadprirodzené, bude to Božie. Ježiš to ukázal svätej Faustíne, že z tých rán, kde bol Ježiš ukrižovaný, prejde obrovské svetlo. Do nášho svedomia osvetli to každého jedného človeka. Či chceš, alebo nechceš. Budeš konfrontovaný, budeš vidieť seba samého, takého, aký si. Padnú všetky predstavy, všetky rúžové, sladké predstavy ti padnú. A uvidíš sa presne taký, aký si. To všetko, čo si nahováral o sebe, to všetko bude dole pod tvojimi nohami. A bude len ten čistý obraz, tak, ako ťa vidí Boh. Vyprosuj si to už teraz, preto ti to hovorím, vyprosuj si: Bože, daj mi vedieť, ako ma vidíš, ako ma vnímaš. Nie, ako ma druhí vnímajú, nie, ako mi hladkajú uška komplimentami, že jej, aký ste dobrý. Toto nie. Toto padne.
Dokonca aj vtedy budú niektoré moje deti popierať, že varovanie prišlo z môjho kráľovstva, zbúria sa voči mne, spoja sa so zlom. Budú ľudia, ktorí to nevydržia, neudržia toto. Bude to hodina rozhodnutia pre ľudstvo. Niektorí napravia svoj život, iní zaprú môjho syna, hovorí Panna Mária, tak sa stanú veľkými prenasledovateľmi mojich vyvolených. Už nebude existovať vlastný človek, už nebude existovať nejaký nerozhodný stred, nejaký šedý priemer, niečo. Nie, buď na jednu stranu, alebo na druhú stranu. Toto tam bude. Toto sa stane. Tí, čo budú konať pokánie, pocítia neuhasiteľný smet po tomto svetle, povedal Boh otec Matthew Kellymu. Matthew Kelly je Austrálčan, ktorý sa presťahoval do Ameriky a je uznávený biskupskou konferenciou Ameriky. Hlavnou biskupskou konferenciou Ameriky je uznávaný. Dali mu program na prípravu birmováncov, všetky možné programy, čo sa týka Ducha Svätého, mu dali na starosti. Jednoduchý chlap, Matthew Kelly, ktorý má tieto vízie. A Ježiš mu hovorí ďalej, ich láska ku mne bude taká silná, že zjednotení s nepoškvrneným Máriným srdcom a najsvätejším Ježišovým srdcom zvíťazia nad Satanom. Jeho hlava bude rozdrvená a bude navždy uväznený v pekle. Všetci tí, ktorí ma milujú, sa spoja, aby pomohli vytvoriť petu, ktorá Satana rozdrví. Potom, keď všetci prirodzene zomriete, bude váš hlad a smet po tomto svetle uhasený. Vtedy uvidíte mňa, svojho Boha, budete žiť v mojej láske, budete so mnou v nebi. Ten smet a hlad po Bohu bude tak silný, zapálený, že jednoducho nebude sa ti dať konať inak. Buď budeš preklínať Boha a rúhať sa mu, alebo bude ten smet obrovský. Blahoslavená Anna Mária Tajči hovorí, na svet príde veľké očistenie, ktorému predchádza osvietenie svedomia. Vtedy sa každý uvidí tak, ako ho vidí Boh. Svetica, ktorá sa nerozpadla v hrobe, je neporušená, zomrela pred 200 rokmi. Faustina opisuje tento jav vo svojom denníku. Prečítajte si to. Elizabet, Maďarka Elizabet Kindelmanová hovorí, Panna Mária jej povedala, môj plameň lásky horí je taký veľký, že ho v sebe nemôžem udržať. Zasiahne vás svojou výbušnou silou. Zasiahne vás. Ten plameň, ktorý má Mária v srdci, zasiahne vás výbušnou silou, hovorí. Keď sa vylieje, moja láska zničí satanskú nenávisť, ktorá poškvrňuje svet. Bude oslobodené najväčšie množstvo duší. Nič také sa predtým nestalo, nič také predtým neexistovalo. Toto je môj najväčší zázrak, ktorý urobím pre všetkých. Triumf nepoškvrneného srdca, ako slúbila 1917. Nie je potrebné, aby bol zázrak overený v každej duši. Všetci spoznajú vyliatie plameňa lásky. Nebude to koniec sveta, bude to koniec času milosrdenstva. Teraz žijeme v čase milosrdenstva a potom nastane čas spravodlivosti. Každý bude taký, aký bude, ako sa rozhodne. Teš sa na tieto turíce. Teš sa. Nepozeraj na druhých ľudí, neposudzuj druhých ľudí, že ten je taký. Mariana stále prosí v Medžugorje, keď čítate posolstva, traj deti, modlite sa za nepriateľov, modlite sa za tých ľudí, ktorí vám prekážajú, ktorí nespoznali Božiu lásku. Máš v rodine niekoho, kto neverí, kto sa správa úplne iným smerom, modli sa za neho. Nedávaj ho bokom, že čo má po ňom, to nie je postoj kresťana. Nedávaj takéhoto človeka bokom. Zameraj sa na to, aby si možno zachránil svojimi modlitbami jeho dušu. Zachráň túto dušu.
Neposudzujte skutky, svoje skutky alebo skutky druhých. Nie ste schopní posudzovať, hovorí Ježiš jednému kňazovi. Tuna, nedokážete súdiť, lebo neviete čítať v srdci. Neviete čítať v srdci. To mali svätci, to mal Leopoldo Mandič, Katarína Sienská, Páter Pio. Ale toto príde, že budeš vidieť, ale príde to vyliatím Ducha Svätého. Budeš vidieť, kto je aký. Teraz ešte nie je na to čas. Teraz sa modli, teraz preukáž lásku. Vieš čo, tvoje modlitby, to sa všetko zhromaždí. To všetko sa nakulminuje a v pravý čas zostúpi na toho človeka. Uver v silu modlitby. Uver v takúto silu. To všetko, čo si sa namodlil, to všetko, čo si obetoval, tie dobré skutky a pôsty, do ktorých sa nám nechce ísť. A ktoré sú tak dôležité a ktorých je tak obrovská sila. To všetko zostúpi na toho človeka a bude si môcť vybrať, či pôjde napravo alebo naľavo, či pôjde s Bohom alebo proti nemu. Ale tvoje modlitby pomôžu, toto všetko je sila. Modli sa celým srdcom. Vzývaj si Ducha Svätého. Nastav si mobil na 9 hodinu ráno. Pomodli sa nejakú modlitbu, ktorá bude, lebo prvé Turice boli o 9 ráno, keď pozerali na tých chlapov, ktorí sa rozbehli, tí apoštoli 11, keď sa rozbehli po Jeruzaleme, ľudia si povedali, no to sú opití chlapi. Toto je ale o 9 ráno, ale však niektorých poznáme, že by boli spití. Toto je Duch Svätý, ktorý koná. A ty už nebereš ohľady. Ty už nebereš na ohľady, pretože môžeš zachrániť duše. Veľmi ťa prosím. Veľmi ťa prosím o toto. Buď pripravený. Priprav sa modlitbou, pôstom, dobrými skutkami. Všetko to príde. Ja sa toho neviem dočkať. Osobne, sám za seba. Nesmierne sa teším. Obráti to množstvo duší. Amen.